Dodo. Poďte, ne, ja som v poriadku. Ukážte nožičky. Daj do tam. A to bude na Google. Na bume. Že na Google. Ale nie na Google, lebo keď sa to vyhľadávaš Dodo, tak sa hodí ako Dotko jazdí po Bratislave v aute. Aj na Boom. Čo sa bojíš? Aj na YouTube. Všade to bude. Vy to tam nevidíte. Skrývaš. No, pozri. Haló. A takto sa prepravujú blázni z Pezínka. Toto dneska posiela Martine. Aj nášho šoféra si. To ste nevidím, ale víš, ja v autobuse, keď ty tam pozačíš, bloky. No. Mala rýchle natočiť, že? Mala, že Šimany. to taký tyček do tom raze. To ja tady vám vyjedám. Nemôžeš. Dodo. Tam bol predstaviť. Nesmieš, fuj to. Ukáž nešťastnú tvár, aký si strašne nešťastný. Strašné nešťastie, že? Strašné nešťastie ma pochýlo. Nerozvážuj. Dosko to máš na uzličku. Ale nejsem jednou rukou. Počkej, som zvala, že dobre. Ty kokos, ja by ho zavieral. Ako mám? Čo robíš, no nič? A zároveň ťa priputáme, aby si bol v obraze. Za to je ten puta a chlpaté. Udia sa to. Máš ešte jednu to, aby si vedel. Máš z obidvoch strán uzlík. No dobré, to čo si chceš na 50 prehodí? Ja viem, ako to je. No. Nešla mi to na... Ja si už nedočil. Ale to pomohli, ne? Kde je uzlík? Ale nie. Kuku! Rýchle už sme mali ho, že rýchlo. Toto sú úplne dôkazy bláznostva. Teraz spadne dopredu, ako keď ťa páči to. Bol. Tak nevieme, Dotko, či tvoje zajačie úmysly. Už? Čo tu nás spravíš? Už? Pošli to kopneme teba do hlavy. Zacpakli ma. Tu som zacpaknutý. Pravou nohou. Otvorím dvere a vykotúvam sa. Vykotúvam? Musím, jak sa dostaneš von? Kiko, po niečo vyťahnuť. Toto je hip-hop. Jo. Okej, rádio. No, vykotúvaj sa. Toto ešte musím to vystupovanie nahrať. A tam, kde menej ľudí? Tu nám zase, poď. Trúbej? Čo také bezkazne? Maťo, musíš tam, kde bude, vieš, plno ľudí. Ja sa musím prečkať, ja už viem, ako to sa prečkám naspäť. Teraz si ľudia z tej reštaurácie budú pozerať, že ty čo robia. Otvor sa, choď. No, otvor a choď. No. Máš nohy? Ty nemáš? Máš. Už mu narastli. Jako? Ja som dostal z vrchu, už z dolu. Tak chod naspäť, tak? Dole, no. No, ešte, my sa nepustíme. Ale no, alebo sa... No, dobre, ale nekopnime. No, ideš.
Wyskoczyła. O, w pochodzie. Spadła dole. Na hlavu, padnú do pesa. Roztrvol sa mi. Tu nejdete? Nejdete teraz na veľmi. Tak!